Trenažer. Proti prúdu. Haló! Bazén s protiprúdom. Bazén. No poďme, Yamaha, poďme. Hovorí ti, že je utopí. To je ľahký. Po piči. Choď mu pomôcť, rýchlo! Tono! Kde ideš? Kde ideš, ty koko? Tono! Chod tam! Čo ti jebe, boha? Tono, ty od... Pomôžte mu, rýchlo! Vydaj! Počkaj. Hej, Robo! Skoč sa do piče! Choď im pomôcť! Ty koľko tam držím? Držím mu! Choď im pomôcť! Ja som skočil po nej, ty koľko si ti ušiel preč. Počkaj! Boha, sa tiež dovolí poliča, koľko tu je do piči peňazí. On ujde od motorky. No, že? Aby nebol mokrý. To bolo bohové, to on ušiel jebe na ňu. No? Tono, natoč ju! Ty piči! Ale hamu si tu robil. Počkaj, ešte neotočil. No, Fero. To je čistý Fero. Hej! Hej! Natiahni ho, vyťahni ho, hore. Prečo? Pokoj. Nechytá? Hej, prehoď mi klapku na naviak. Chlapci, kúpte si Japoncov. No poď, pani Japonec. Prehoď klapku dole a zapni hlasu. Nejde mu chytiť. Dole mu chytiť. Neviete, prečo mám 6-kilové nohy? Čo treba? Nič, ja mám vyšle. Dole. Ja mám vyšle. Počkaj, idem, ja sa vycúvam.